Dobrý deň, vážení diváci. Po 52 dní v Srbsku je zrušený mimoriadny stav a život sa teda vracia do ustálených kolejí. Po všetky tieto týždne snažili sme sa byť tu pre vás a prostredníctvom TV obrazoviek vás poinformovať, ale aj pobaviť, aby ste to ľahšie zdolali. A ako vlastne bolo najmä starším spoluobčanom a ako tým, ktorí im pomáhali, uvidíte čoskoro. Toto vysielanie bude vlastne najviac venované volontérom zohľadom na to, že sme si 8. mája pripomenuli Svetový deň Červeného kríža, v ktorom sú dobrovoľníci nosnou silou, čomu sme boli svedkovia v predošlom období. Oni pomáhali a cirkev bola tu na povzbudenie, takže aj dnes odvysielame natočené služby v Pazovskom kostole. Svetový deň Červeného kríža pripadá na deň narodenia zakladateľa Červeného kríža Henryho Dinana, ktorý sa narodil 8. mája v roku 1892 v Ženeve a je jedným z otcov myšlienky na vytvorenie tejto organizácie. Každý rok národné spoločnosti organizujú rôzne aktivity, aby vyzdvihli jedinečnú rolu, ktorú Červený kríž a Červený polmesiac zohráva v jednotlivých krajinách. Medzinárodné hnutie svojou humanitárnou činnosťou už vyše 150 rokov pomáha miliónom ľudí zmierňovať ich utrpenie. Takmer 500 000 červenokrížskych pracovníkov a 11,6 miliónov dobrovoľníkov z viac ako 190 krajín ročne poskytuje pomoc a podporu 160 miliónom ľuďom. Pomoc vždy poskytujú v zmysle 7 princípov – ľudskosť, nestrannosť, neutralita, nezávislosť, dobrovoľnosť, jednotnosť a univerzálnosť. A že vlastne Červený kríž a dobrovoľníci hrajú veľkú rolu, zvlášť keď sú mimoriadne situácie, o tom svedčí vlastne aj skúsenosti dobrovoľníkov zo Staropazovskej obce, ktorí sú aktívni v Červenom kríži a v kancelárii pre mladých. Preto ja dnes v štúdiu vítam Milu Verešovú a Alenu Machovú. To sú dve mladé, krásne dievčatá, ktoré sú aktívne v Červenom kríži. Mia a Alena sa pripojila do kancelárie pre mladých. Mia, povedz mi, prečo si sa ty zapojila, vlastne odkedy? Zapojila som sa, lebo sa mi páči vlastne ten pocit, keď pomôžem niekomu a ľudia, atmosféra proste tam je, sa mi veľmi páči. A zapojila som sa v septembri vlastne, keď som začala chodiť do strednej školy, tak vtedy som sa zapojila vlastne a naozaj sa mi páči a navzdám sa, že budem už dlho tam. Čo ste všetko robili doteraz? Doteraz sme robili, boli sme v akcii dávania krvi, tak tu som ja niečo pomáhala. Bol deň tolerancie a navštívili nás deti zo Antonskale. Tak oni prišli a tu sme kreslili a tak sme sa trochu rozprávali s ním a vlastne veľa vecí sme už robili. A tak mali sme nejaké prednášky aj v Novom Sade, aj tu v Pazove. A tie prednášky naozaj boli veľmi, veľmi také dobré. Užitočné, dobré. Čo si sa všetko naučila, o tom nám povieš trochu neskoršie. A vlastne je dôležité zvlášť v takýchto situáciách, že organizácie spolupracujú. Svedčí o tom teda skúsenosť na lokálnej úrovni, o tom budeme hovoriť, lebo spolupracujú vlastne v krízovom štábe Červený kríž, kancelária pre mladých a všetko s dobrovoľníkmi, ktorí poskytujú pomoc tým, ktorí ju potrebujú. Alena, čo teba podnietilo a kedy si ty zavítala do kancelárie pre mladých? No, v kancelárii pre mladých som bola ešte v lete. Niečo bolo tam potrebné pomáhať, tak som sa tedy zapojila. A teraz, keď nastala táto mimoriadna situácia, vtedy som sa zapojila, lebo bolo mi proste aj ľúto i cítila som tú potrebu pomôcť tým starším, keďže je to naozaj veľa ľudí, ktorí nemajú nikoho, kto by im odišiel pre veci alebo pomohol im proste a potrebujú tie niektoré veci. Tak to ma podnietilo, tak začnem s tým. Bola si v teréne? Bola som. Čo si robila? Čo si konkrétne kupovala, prinášala? No áno, boli sme, vždy sme išli v páre a išli sme ako tí starí nás zavolali. Teda zavolali do obci a potom to išlo do kancelárii pre mladých.
Potom sme my odišli ako k ním na adresu. Oni nám dali zoznam veci, ktoré potrebujú, či to boli lieky, alebo niečo pre jedenie, alebo tak. To nám dali, tiež aj peniaze. Aj my sme im potom to odišli kúpiť, doniesli sme im domov. Aj to bolo vlastne to. Bolo to ťažko, zaujímavo, alebo ako si to dožila? Nebolo vôbec ťažko, bolo tiež aj zaujímavo. Len naozaj ani sa nemyslí, že toľko času na čím, nek sa to tajde, lebo veľa vecí na čím a v obchodoch ani nebolo všetko, tak sa to dosť roztiahlo. Za jedno dopoludne alebo popoludne sme stihli 5 ich možno obísť. Lenže bolo nás dosť, takže sme išli viacero skupín ľudí. Teda, to sú tvoje skúsenosti. Vy ste zatiaľ nemohli mať ani žiadne semináre, lebo toto sa stalo však neplánovane. Mia, tie semináre, ktoré si navštevovala, čo si sa tam učila a na čo boli zamerané? Učili sme o drogách aj o alkohole, tak boli rozprávali nejakí doktori, policajti a tak. A učili sme tak nejaké veci, že o Červenom kríži aj tak. Ty tiež máš skúsenosť, ak si dobre pamätám, účinkovala si na súťažiach z poskytovania prvej pomoci. Áno, aj tu som tiež naučila, koľko je vlastne prvá pomoc dôležitá, koľko nám, nikdy nevieme, kedy nám bude trebať prvá pomoc, lebo každodenne v živote sa môže i nám, aj iným ľuďom, nedaj Bože, niečo stať. Takže myslím si, že je to veľmi dôležité, aby všetci vedeli. Teda každý z nás by mal vedieť aspoň tie základné pokyny, ako poskytnúť prvú pomoc. Áno, to si myslím, že je to veľmi dôležité, aby každý aspoň tie základné veci vedel. Bola si teda aj na takom nejakom výcviku, školení, alebo len to, čo ste v škole robili? Bola som len na závodení, akože tu sme tedy cvičili sme, ale tohto roku som tiež chcela sa zúčastniť na závodení, ale táto situácia bola, takže následovného roku navzdám sa, že budem môcť sa zúčastniť. Dúfajme, že sa situácia vylepší a že budeš môcť. Keď si bola dežurná pri tých akciách dobrovoľného darcovstva krvi, čo si tam robila a koľko tu možno ti bolo niečo zaujímavé? Či ľudia prišli, opytovali sa, boli zvedaví na niečo? Naučila som, ako to vlastne ide, tá procedúra a takto, keď som hľadela, čo tí lekári robia vlastne aj tak. A ja som robila, vyplňala som nejaké tam papiery a ľudia, ak sa mi opýtali, kde majú ísť, čo majú vyplňovať, ktoré papiery, tak ja som im to vyjasnila vlastnejšie, čo majú robiť. Teda verím, že pekná skúsenosť, ktorej by si chcela pokračovať. Áno. Áno. Bolo niekedy ťažko možno? Nie, nebolo ťažko, pretože ja naozaj sa mi to páči a nikdy mi nie je ťažko, aby som niekomu pomohla. Takže nikdy mi nebolo. Nikdy som sa akože nenašla v tej situácii, že sa mi nechce robiť, alebo tak. Teda hlavne také akcie môžu byť aj zaujímavé, ale aj ťažké, ako hovorí Alena. Ťažké v tom zmysle, že bolo treba niekedy čakať v rade, vybrať recept, zobrať lieky, kúpiť dačo, zaplatiť účty. No, najmä v lekárniach. Tam sú zvyčajne veľmi veľké tie ako gúži. No, aj je to, že sa aj 12-13 stoja v rade i čakajú, a je to aj starý, ktorý naozaj način tie lieky. Raz nás volal jeden človek, ktorému baš súdne bol potrebný inzulín, tak sme aj preto mysleli ísť, aj je, naozaj je to dosť. Nie je toľko ťažko, keľko na čin čakať, aj na čin času vydvojiť sa to. Čo znamená, keď si bola dežurná, tak si potom celý deň bola mimo domu a robila to, čo treba, vlastne poskytovala pomoc starším spoluobčanom. No nebol to baš celý deň, lebo sme vždy robili ako v jednej smene, teda robili sme do obedu alebo od obedu, kým nebol policajný čas. A tvoja skúsenosť, keď ste niekomu tam pozvonili, keď vás niekto pozval, boli vždy láskaví, milí, alebo možno niektorý je nahnevaný? Ja som osobne nemala takú skúsenosť, že niekto bol nahnevaný, alebo drzý, alebo hocičo také. Naozaj všetci boli milí, aj boli, veľmi im bolo
ako milo, že sme im pomohli. Aj naozaj im to znamenalo dosť. I potom normálno, že sme im boli šťastní, keď sme im pomohli. Uh-huh. Bola si iba v Pazove na teréne. Sú to starší ľudia, vyše 65, možno aj 80-tníci, ľudia, ktorí sa pohybujú, alebo ste mali možno skúsenosť niekoho, kto nemôže von z postele? Nie, boli to len ľudia, ktorí sa pohybovali, ale proste nemohli odísť do obchodu, alebo kde god potrebovali, tak museli zavolať nás, lebo nemali ani nikoho, kto by odešiel pred tie ich veci, alebo tak. A sa stalo, že niektorá babka tam zakývala a povedala, počkaj, nech ti porozprávam o niečom. To nebola babka, bol dedo, ktorý nás upiekol nám aj kýfle, aj čufty. Aj potom sme Jelena a ja tam ostali a on nám rozprával svoje životné skúsenosti o svojich deťoch a tak. A bolo to zaujímavé, no ale museli sme aj druhým ľuďom pomôcť. Tak dobre sa vám vodilo. Vy ste pri tom všetko museli mať záväzne rúška, rukavice, teda boli ste, no. Keď ide o tie bezpečnostné opatrenia, toho ste sa dodržiavali. No, aj nosili sme aj rúška, aj rukavice, lenže rukavice sme si ešte ako alkohol intenzifikovali, lebo veľa toho sme sa dotýkali, tak aby sme to neprenášali, ak vôbec je to možnosť, že by sa to stalo. Byť volontérom, alebo dobrovoľníkom, znamená, že dávaš seba, dávaš svoj čas niektorým ľuďom za nejaké účely, ale nedostávaš žiadne peniaze za to. Čo dostávaš? Ja dostávam napríklad lásku, nie to, keď vidím niečí úsmev, že je na tvári mne to naozaj, akože netrebajú mi peniaze asi, to, lebo ja naozaj viem, že nedostanem peniaze, ale ja všetko jedno, že páči sa mi to, keď pomôžem niekomu. Je to veľmi dobrý pocit, lebo nikto sa nevie, kedy by nám možno bola potrebná pomoc od niekoho. Aj tí ľudia sú naozaj vďační za to, aj znamená im to, aj potom všetci sa mi dobre cítime, keď niekomu pomôžeme. Také skúsenosti majú aj volontéri v teréne, s ktorými som sa ja vlastne porozprávala. Spolu sme s kamerou navštívili aj jednu rodinu, preto navrhujem, aby sme si najprv pozreli jeden príspevok, ako je to, keď volontéri zavítajú do domácnosti a potom ešte sa trošku vrátime k rozhovoru s týmito dievčatami. Jednou z dobrovoľníkov Kancelárie pre mladých obce Stará Pazova je aj Michaela Majorská, ktorá 7 týždňov spolu s ostatnými navštevovala starších spoluobčanov a pomáhala im pri nákupoch, prinášaní liekov, platení účtov, preberaní penzií. Táto práca ju robí šťastnou a dozvedáme sa, že má z predošlého obdobia zaujímavé príbehy. Myslím si, že tým starým našim ľuďom na čím pomáhať, potrebujú našu pomoc a pekne je. A ako sa to robí? Čo treba? My ideme do nákupu, prídeme k ním, oni nám dajú čo im na čím kúpiť, aj potom dajú peniaze a my ideme do nákupu. Je to ťažko? Nie je. Vieš možno, koľkokrát si bola v priebehu týchto 7 týždňov takto na návštevách a či máš nejaký zaujímavý príbeh? No, ľudia majú zaujímavé svoje príbehy. A je to všeličo. O čom vám rozprávajú? Rozprávajú o živote, o mladosti. Tak ste sa všeličo aj dozvedeli? Všeličo. A rozmýšľaš možno o tom, že keď sa skončí táto situácia, niekedy niekoho navštívi, že ponúkneš svoju pomoc? Normálne. Myslím si, že to ľudia potrebujú, aj keď nie je toto, táto korona. Že je to ľudí, ktorí sú chorí a ktorí nikdy nemôžu vychádzať, že proste potrebujú pomoc. Dosť ľudí nás volalo aj, že aby sme prišli, keď sa toto všetko skončí, na kávu. Volali nás, písali nám a tak. Tak pekná skúsenosť. Pekná, veľmi pekná. Každý príchod mladých ľudí netrpezlivo vždy očakávali aj Anna a Šimon Fabianovci zo Starej Pazovy, lebo už obaja vkročili do 9. 10 ročia života a kvôli zákazu vychádzania von z domu táto pomoc im bola veľmi vítaná. Čo by ja aj dášol, že som si kúpil, čo ja chcem. Jako teraz ajde, myslíš, to neviem, čo napieš, čo oni čo nájdu, volontéri dajú. Dajú, evo, dobre, evo, to je dobre. To je dobre, že to je volontéri. Koho by sme mi teraz, napríklad, ako by ja tašil pre liek? Susedovci nie to na robote. Ty to na robote. Veľmi dobre. Nech sa žije zdravie. Ale mu vera, že to naozaj postojí, to vidím, že za tam starých sa starajú. Ja i všetky volám zlato. Zlato i všetkých volám.
A povedzte mi, koľko vám často chodievali, čo vám, ako vám pomáhali? Raz alebo dva raz do týždňa. Vy ste si zvykli byť aktívni, lebo hovoríte, že ste pôsobili ako učiteľ na strednej technickej škole v Pazove. Áno. Čo ste učili? Poučil technológiu od detí, aj teóriu kroja, teóriu kreselím, skrojením. Dobrovoľníci pracovali usilovne rozdelení do skupín a tak každá denne navštívila do 10 rodín. V priebehu trvania mimoriadneho stavu takto bolo okolo 1000 návštev starším nad 65. A preto sú oni naši hrdinovia. Teda starší ľudia počas mimoriadneho stavu, ktorý je našťastie zrušený, nemohli vychádzať von, potrebovali pomoc volontérov, najmä tí, ktorí nemajú svojich bližších, kto by im mohol pomôcť. Po tomto stave a po týchto skúsenostiach, či by si chcela aj naďalej takto pomáhať? A či možno rozmýšľaš, že treba niekedy zavítať k niekomu a pomôcť mu bez ohľadu, že nie je mimoriadny stav? No samozrejme, lebo ani neviem, ako toto dopadne, ale aj kedykoľvek niekomu na čom pomôcť, pekne pomôcť, aj neviem, nie na čom s tým prestávať, aj ak nie je mimoriadný stav. Alebo. Kancelárie pre mladých, sú to hlavne mladí. Máš ty nejaký odkaz pre mladých, či sa zapojiť a prečo? No, ja si myslím, že sa treba zapojiť, lebo aj tak všetci zvyčajne sedíme doma za mobilami, alebo neviem, kompiúterami, alebo hocičo. A nerobíme vlastne skoro nič užitočné. Jedine pomôžeme doma, alebo neviem ani čo. Ale to nie je veľa času. Aj my, keď si vydvojíme ten čas, môžeme aj pomôcť niekomu, ale aj urobiť niečo, čo donesie niekomu inému. Niečo dobré, nemusí to byť starší, ale môže byť hocik, myslím, hocik toto môže byť. Aj myslím, že by sa nikto akože nepokajal, že sa zapojí, lebo veľa toho je. Nie je to len teraz za pomáhanie, lebo prejde aj tento mimoriadny stav, ale v tej kancelárii za mladých naozaj je to veľmi zaujímavé, tie ako podujatia aj manifestácie, keď sa deje niečo na veky načím voľa, čo aj potom sme tu všetci. Nie je to len o tej pomoci, alebo neviem, tých peniazoch, čo hovoríte, ale tu sa aj kamarátime, stretávame nových ľudí aj je to naozaj pekný zážitok. Ty si vlastne, teraz keď rozmýšľam, vy sa zaoberáte aj kultúrou. Ty si členkou tanečnej skupiny folklórneho súboru Klasy, ty hráš na flaute, teda máte času aj na iné aktivity. Vedľa záväznej školy, aby ste stredoškoláčky. No, lebo teraz ako nemôžeme sa okúpiť, nemôžeme byť veľa ľudí spolu, tak keď sa to prejde, istotne, že sa spolu zazbierame i budeme pokračovať tam, kde sme zastali. Veríš, že vedli čakáš zase znovu na javisko zatancovať? Nemôžem to dočkať. Flautu berieš do ruky aj ano, počas mimoriadneho stavu? Aj ak som zakončila základnú muzickú školu, že ešte stále hrám na flaute a snažím sa, aby som nezabudla hrať. A taktiež aj som aj v divadle, aj v škole máme také umelecké, že aj herectvo, aj všeličo, takže aj tam sa zaujímam, že tým umeleckým nejakým. Teda hudba, umenie, všetko je to, čo vlastne ľudí pozniečuje na dobré veci. Práve tak, ako čo je aj dobre byť dobrovoľníkom, čiže vravíme tomu u nás volontérom, konkrétne my a v Červenom kríži. Máš ty nejaký odkaz pre svojich kamarátov? Prečo prísi do Červeného kríža, alebo nie možno? Chcela by som odkázať svojim kamarátom, aby sa zapojili, lebo naozaj málo je potrebné, aby sa niekto snažil len trochu, aby sme niekomu pomohli aj. Myslím si, že je to veľmi, veľmi dôležité. A taktiež aj tá prvá pomoc, to je veľmi dôležité, aby všetci vedeli, takže tu tiež môžu naučiť tú prvú pomoc a všeličo iné máme aj z umelecov niečo, že môžu sa naučiť robiť tie zo šminkov, robiť tie rány, takto ak niekoho zaujíma. Všeličo je, to máme aj difúziu, to keď ideme do základných školov a vlastne mladším deťom, že prednášame o Červenom kríži. Takže aj tak môže sa niekto naučiť, ak chce byť učiteľom, profesorom, tak môže sa tu naučiť niečo, ako to vlastne prednášať aj ostatním. Takže všeličo je to a
Myslím si, že každého by to zaujímalo i každý si môže nájsť niečo, čo ho tam zaujíma. Takže aj tie prednášky, čo máme, to naozaj je veľmi, veľmi, môže sa všetko naučiť aj o drogách, alkohole. Takže prichádzajú nám aj policajti, lekári a rozprávajú nám vlastne o tom. Takže myslím si, že je to veľmi dôležité a mohli by naozaj všetko sa môže to naučiť. Aj, takže preto by som odkázala svojim kamarátom, aby sa zapojili do Červeného kríža. No to sú vaše rozmýšľania a veľmi dobré. Mňa veľmi teší, že ste boli mojimi hostkami dnes a verím, že sa stretneme pri nejakej akcii alebo pri nejakom verejnom vystúpení, teda aj v iných situáciách, keď nebudeme oslavovať Medzinárodný deň Červeného kríža a keď nebudeme hovoriť o tej pomoci, ktorá bola nevyhnutná počas núdzového stavu. Veriacim určite chýba odchod do chrámu Božieho a preto sme sa neustále spolu so staropazovským evanjelickým farárom snažili, koľko je to možné, cez TV obrazovky, aby ste si vypočuli slová útechy a na povzbudenie. Pred zrušením mimoriadneho stavu tiež sme boli s kamerou v kostole. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, milí naši televízni diváci, podarilo sa nám dohodnúť všetko, aby sme mohli nahrať aj tieto služby Božie večierne, na ktorých by som vás srdečne chcel pozvať, aby ste aj vy participovali, a to tým, že si zoberiete svoj evanjelický spevník, alebo nájdete na internete aplikáciu Evanjelický spevník a piesne, ktoré dnes budeme spoločne spievať na slávu Božiu a na povzbudenie našej viery, nádeje a lásky, sú 405, 461, 425. Antifona je 86. 405, 461, 425. Tieto služby Božie začneme pred spevom Pomoc naša. Nech láskavý Hospodí nás požehná a nech zažijeme Jeho blízkosť aj na takýto spôsob. Thank you.
Svetý a milosti plný Bože, Otče náš nebeský, ďakujeme Ti, že dávaš slnku vychádzať na zlých aj na dobrých, a že zovzdielaš dáš na spravodlivých aj na nespravodlivých. Pomáhaj nám preukazovať lásku a milosrdenstvo svojim blížnym, odpúšťať si navzájom pokresy a chyby, ako si Ty odpustil nás skrze svojho Syna, Ježiša Krista. Nauč nás trpezlivo očakávať na splnenie Tvojich zasľúbení, aby sme sa na nič a na nikoho nespoliehali, len na Teba, ktorý žiješ a panuješ na veky. Thank you.
Bratia a sestry, pomodlíme sa slovami 139. žalmu týmito vybranými veršami. Hospodine, Ty si ma preskúmal a poznal. Ty vieš, či sadám, či vstávam, a moju myšlienku chápeš zďaleka. Ty pozoruješ, či chodím, či ležím, a o všetkých mojich cestách vieš. Keby som vzal krídla ranej zory a býval pri najďalšom mori, aj tá by ma odprevadila Tvoja ruka a Tvoja pravica by ma uchopila. Amen. Bratia a sestry, dovoľte mi pozdraviť vás Božím slovom a na základe neho sa vám prihovoriť niekoľkými, dúfam, užitočnými myšlienkami do okolností, v ktorých sa nachádzame. Budeme čítať z listu Rímskym z 8. kapitoly 28. verš, kde čítame: A my vieme, že milujúcim Boha, povolaným podľa rady Božej, všetky veci slúžia na dobro. Mnohí sa v dobe, v ktorej žijeme, bratia a sestry, pýtajú, čo sa nám to deje. Mnohí hľadajú aj odpovede na túto otázku. Pozeráme správy zo sveta, najmä, kde tento COVID-19 sa ešte viacej rozšíril ako u nás, kde ľudia zomierajú v nemocniciach, vo veľkých trápeniach a súženiach. Keď o tomto všetkom rozjímame a uvedomíme si, že súženie ešte viacej, než si my ľudia vieme predstaviť. Práve včera sme mali Zoom konferenciu s našimi partnerskými cirkvami vo svete a tam hovorili kazatelia a farári z napríklad afrického štátu Tanzánia, že vraj ľudia zomierajú na tento vírus, ale sa to nejak ukrýva pred verejnosťou, aby nepodľahli panike a v noci ich pochovávajú vo veľkých množstvách. Veľa je súženia v dnešnej dobe. My sme možno vďační Pánu Bohu, nie že možno, ale určite, že to nás nezasiahlo až tak silne ako niektoré iné krajiny. Ale môžeme sa pýtať, prečo sa nám takéto veci dejú. Niekto povie, že vlastne žneme to, čo sme žali. Niekto povie, že žneme to, čo sme sadili. A v Božom slove v liste Timoteovi 2. v 3. kapitole v prvých 4 veršoch čítame o situácii, aká bude na tejto zemi v posledných časoch. Tam je napísané: ale veď, že v posledných dňoch nastanú nebezpečné časy, lebo to budú ľudia, ktorí budú milovať seba, milovať peniaze, chlubliví, pyšní, rúhaví, rodičom neposlušní, nevďační, Boha prázdni, bez lásky, nemierniví, ohovárači, nezdrážaliví, divokí, nemilujúci dobrého, zradní, náhli, nadutí, viac milujúci rozkoše, ako milujúci Boha. Nech každý z nás usúdi, či náš svet, v ktorom žijeme, v týchto časoch nie je poznačený práve týmito vecami, o ktorých sme aj teraz čítali. Božie slovo nám predvída, že na konci vekov budú žiaľ nebezpečné časy. My nemôžeme tvrdiť, že toto, čo sa nám deje, je vlastne 100% znak konca tohto sveta, ale v každom prípade tá zloba ľudská sa zväčšila, nevera a neláska vzrástla aj v našich radoch, aj na celom našom svete. Ale aj uprostred okolností, v ktorých sa nachádzame, aj uprostred všetkého, čo ešte má prísť, či to bolo lepšie, dobre, požehnané, alebo súženie, ťarcha nejaká ešte väčšia, my ako deti Božie môžeme mať
pokoj, lebo tam, na Golgotskom kríži, na tom dreve, Pán Ježiš zvolal mocným hlasom, je dokonané, je ukončené dielo spasenia, ja som ťa, duša, vykúpil, ja urobím koniec každému tvojmu súženiu. Preto aj my môžeme, bratia a sestry, vyznávať, ako sme čítali v našom základnom texte, že milujúcim Boha všetky veci slúžia na dobre. A každá jedna vec, alebo situácia, alebo okolnosť, ktorej sa nachádzame, má nám čo povedať, čo sa poučenia týka. Preto by som vás chcel teraz osloviť aj týmto jedným príbehom, ktorý, verím, pre nás bude tiež takým poučením. Bol jeden muž, ktorý sa brodil na lodi a zachránil sa, lenže loď sa potopila a on sa spasil na taký spôsob, že niekde tam uprostred šírého mora alebo oceánu bol ostrov, na ktorý on doplával. Na tom ostrove nebol nikto iný, iba on. Hovorí sa, že pustý ostrov. Ale tam si na nejaký spôsob začal život modliať sa Bohu a pýtajúc sa, Bože, prečo sa mi toto stalo? Ostrov bol dostatočne veľký, aby si z rastlín, z drevov, z halúz mohol urobiť taký menší domček a jedného dňa odišiel aj niečo uloviť, aby mohol prežiť, aby mohol teda jesť. Lenže keď sa vrátil z lovu, svoj domček našiel, že sa chytil horeť a z neho nezostalo takmer nič. Začal sa tento muž pýtať, Bože, prečo? Prečo som stroskotanec? Prečo teraz, keď som si vybudoval domček, taký maličký útulok, kde by som sa ohrial, kde by som mohol prespať, ochránený od vonkajších vplyvov divých zverín, prečo mi aj to teraz horelo? Bože, prečo? A nedokončil túto myšlienku, videl v diaľky prichádzajúcu loď. Nemohol veriť svojimi očami, od radosti začal skákať a ľudia, ktorí boli na tej lodi, prišli ku nemu a povedali, že mu chcú pomôcť. Tento muž sa pýtal, ale ako ste vedeli, že som ja tu na? Ako ste ma prišli zachrániť? A oni mu na to povedali, prišli sme, lebo sme videli dym. Mysleli sme, že nám niekto dáva signál a znak, že potrebuje pomoc, preto sme prišli tu uprostred mora ťa zachrániť. Inými slovami, každá situácia, aj keď sa nám niekedy zdá byť bez nádeje pre dietky Božie, má čo do života povedať a slúži každá vec k dobrému, ako sme čítali v liste Rímskym. Niektoré veci v našom živote, aj v tvojom živote, milý divák, sa zdajú byť akoby s otázkou, Bože, prečo spojené? Ako náš dobrý Boh dovolí nejakú ťarchu? Ale On vie, čo je pre nás dobré. A všetko, aj to, čo sa nám zdá byť zlé, obracia na ponaučenie a na dobro svojich detí. On je dobrý Boh. Všetko nám slúži k dobru. Zo všetkého sa môžeme niečomu naučiť. On ti pomôže v každej situácii. Tak ako pomohol ten oheň a ten dym, ktorý zničil domček toho človeka, on predsa bol zachránený, tak niekedy aj tie ťažké životné chvíle a okolnosti, aj keď ich nechápeme ich význam, nám slúžia k dobru. Tak aj táto situácia, bratia a sestry, v ktorej sa nachádzame a v ktorej sa nachádza, tak povedia, celé človečenstvo nás niečomu naučí. A prvá lekcia, o ktorej chcem, aby sme teraz uvažovali, je nasledovná. Začnem to tak, že si treba uvedomiť, že doteraz
sme žili veľmi urýchleným životom. Ani si neuvedomujeme, ako nás niekto akoby nahnal, aby sme sa vždy niekam ponáhľali. Aby sme nežili tak, ako Božie slovo hovorí, spokojnosti a pobožnosti je najväčší zisk. Teda, aby sme si užili to, čo už máme. Aby sme mali dostatočne času jedni pre druhých, pre Boha, pre samého seba. Žili sme jedným rýchlým životom a na úprimné spoločenstvo s Pánom Bohom na modlitbách, na blízkosti s ním sme nejak nemali času. Povedali sme si, nechám to na neskoršie. Možno sme sa ráno pomodlili nejakú veršovanú krátku modlitbu alebo večer pred spaním. Bože, ďakujem ti za tento deň. Ale kedy sme našli čas tichosti prebývať na modlitbách s ním, čítajúc jeho slovo a dovoliac Duchu Svetom, aby nám povedal, Duchu Svetému, aby nám povedal, čo je náš ďalší krok. Museli sme jednoducho byť zastavení, aby sme viac mali času. Času byť sám sebou a času nájsť, splniť tie slova, o ktorých Pán Ježiš u Matúša 6:6 povedal, keď sa ty modlíš, vojdi do svojej komórky, zamkni dvere a modli sa k svojmu Otcovi, ktorý je v skrytosti, a tvoj Otec, ktorý vidí v skrytosti, odplatí tebe. Doteraz možno aj tá krátka modlitba bola dýchom našej duše, ale ten dých nebol dostatočný. Otec náš, náš nebeský túžil po nás, po celej našej duši, aby sme mu vylievali úprimne všetko, čokoľvek nás trápi, ak treba aj v slzách, aby sme svoje srdce otvorili a povedali mu aj o našich radostiach a spolu sa s ním radovali, ako každý otec a matka túži po svojom dieťati, aby sa s ním rozprával, aby zdieľal o radostiach a žalostiach. On túžil, aby sme modlitbe v rozhovore s ním prebdeli dlhší čas ako doteraz. Teraz sme mali viac času. Možno práve pre teba, milý brat, drahá sestra, je toto lekcia, ktorú treba naučiť. Dať si čas na modlitbu. Druhá lekcia, o ktorej chcem tu, aby sme hovorili, je to, že pred núdzovým stavom celá naša rodina, naše rodiny sa ponáhľajúc nemali času spolu jedni druhým venovať. Deti sa ponáhľali, nie len teda dospelí. Nebolo času pre spoločné stretanie, pre rozprávanie, pre analýzu situácií, veci, pre spoločnú modlitbu, pre svedectva o tom, čo sme pekné zažili v živote alebo s Pánom, pre rodinné chvíle v tvorení niečoho. Táto situácia nás nejak znova zblížila, aspoň tých, ktorí naozaj úprimne milujú jedni druhých. Poviem vám iba taký príklad, že konečne aj mojej rodine sme si našli ešte viac času venovať sa jedni druhým. Našli sme nejaké palety a spolu sme z nich urobili krásnu hojdačku, vyfarbili to do biela. Deti boli šťastné, že spolu s rodičmi vytvorili niečo úžitočné pre seba a život bol vtedy nádherný. Celý život si deti budú pamätať na túto spoločnú aktivitu, na to učenie spolu. Možno učenie aj zo školy, tie lekcie, ktoré išli cez televíziu alebo samé si s rodičmi museli robiť, alebo lekcie z Biblie, ktoré sme sa eventuálne s nimi podelili. Teda druhá lekcia je, že sme sa možno naučili viacej byť so svojou rodinou. A tak by to malo byť. Prvom pod jeden v živote Boh, potom naša rodina. Deti vždy boli u Pána Ježiša v strede. On ich dával medzi ostatných ľudí. Tretia vec, ktorá
tiež je pre nás dôležitá, je tá, že sme sa mali naučiť a učíme sa tomu aj naďalej všímať si ľudí starších, osamelých, chudobnejších. Mnohí volontéri, dobrovoľníci sa rozbehli pomáhať ľuďom, ktorí najmä boli zasiahnutí týmto nedlhom. Mladší pomáhali starším. To nás učí nebyť sústredený len na seba, ale pomáhať ľuďom, ktorí potrebujú našu pomoc. Pán Ježiš povedal Matúšovom evanjeliu 20. kapitole 28. verši. Syn človeka neprišiel, aby mu slúžili, ale aby slúžil iným a aby dal svoj život ako výkupné pre mnohých. Teraz si všimnime iba tú prvú časť prečítaného verša. Syn človeka neprišiel, aby mu slúžili, ale aby slúžil iným. Ak nasledujeme a chceme nasledovať Pána Ježiša, ktorý nás vykúpil, tak máme sa učiť tejto lekcii. Rozbehnúť sa do služby pre našich blížnych a nájsť tomu čas. Viete, chovať sebe, svojmu egu nemá konca. Vždy človek chce niečo viacej, vždy môže niečo ďalej a viacej urobiť pre seba, ale veľkosť človeka a kresťana spočíva v tom, aby sme hľadali spôsoby, ako pomôžeme a ako budeme slúžiť iným. Tretia lekcia, venovať sa núdznym. Byť ako Pán Ježiš bol a nebyť takými, ako sme čítali, že v posledných časoch budú ľudia, ktorí sú sústredení len na seba, ktorí milujú seba, milujú peniaze, ktorí sú pyšní, rodičom neposlušní, bez lásky, ktorí viacej milujú rozkoše, ako milujú Boha. Tretia lekcia, rob niečo dobré pre ľudí, ktorí sú menej požehnaní ako si ty. Všetko slúži dobru pre tých, ktorých Pán Boh životom vedie. Prajem vám, milí naši diváci, aby každého jedného, ktorý počúva toto slovo, Pán Boh inšpiroval, aby sme sa naučili tieto tri lekcie, aby sme mali dosť času za Pána Boha, za našu rodinu a za pomoc tým, ktorí sú v núdzi. Nech nám Pán Boh v tom pomôže. A na záver, 91. žalm nám hovorí o tom, že u Hospodina sme v skrýši, že nemusíme sa báť nočného postrachu. Aj keď by tisíce padli z pravej, z ľavej strane, ty ostaneš stáť. Očakávajme na Pána a On všetko obráti na dobre. Amen. Sláva buď Bohu Otcu, Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, tak buď teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. A príjmite ešte požehnanie. Milosť Pána nášho Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého, nech bude a zostane so všetkými vami teraz i na veky vekov. Amen.
za poučenia a múdre rady, ktoré sme dnes prijali z Tvojho svätého slova. Prosíme ťa pokorne, pomáhaj, aby počuté slovo požehnanie pôsobilo v srdciach našich a prinášalo ovocie lásky, pokoja a radosti. Zachovaj tento drahý dar nám i našim potomkom až do konca sveta. Pre Ježiša Krista, nášho Pána Spasiteľa, požehnaného na veky vekov. Amen. Amen.
od jednej do druhej nedele týždeň rýchlo ubehne. Ale taktiež sa rýchlo končí aj toto vysielanie. V minulom týždni teda bol zrušený mimoriadny stav. Začali pracovať kaviarne, verejná premávka a pomaly s dodržiavaním bezpečnostno-hygienických opatrení vraciame sa ustáleným aktivitám a záväzkom. Aj v našej redakcii je to tak a okrem každodenných povinností pred nami je ešte jedna veľmi dôležitá. Pripraviť do nedele jubilejné vysielanie, lebo toto dnešné s vami a pre vás bolo 399. Dovidenia.